Čaute, volám sa Karol Malý a rád by som vám predstavil novinku na slovenskom trhu Funface Photobox. Tento fotobox sa hodí na rôzne eventy, ako je napríklad svadba, firemný večerok, oslava, stužková alebo akákoľvek party. Funface je moderné selfie. Ľudia sa postavia pred dotykovú obrazovku, trikrát ich odfotí a následne si danú fotku môžu vytlačiť alebo poslať na mail. Na každú fotku si môžu zvoliť svoje firemné logo. V dispozícii sú taktiež rekvizity a fotopozadie, ktoré dodá celkovému foteniu príjemnú atmosféru. Verím, že vás Funface oslovil a vidíme sa na vašom evente.